Koncom 19. začiatkom 20. storočia, keď sa začali do ľudového odevu v Nijave dostávať aj tovarenské materiály, tovarenské robené sukno, tak sa začali používať v mestách tieto farbené sukna. V Nijave a Brezovej nosili muži tmavomodré nohavice a tmavomodrý kamizol, až tak tmavomodrý, až do fialova, hovorilo sa tomu, že červienkové sukno, v ktorej lúke, ako v jedinej obci nášho regiónu, sa nosil svetlomodré alebo sivomodré nohavice, rovnako jeho strihu, ako boli biele, tmavé gace a takisto kamizol rovnakého strihu s výnimkou tejto trojuholníkovej fazóny, ktorý sme na Mijavskom kamizole nevideli. Ostatné rozdiely tam nie sú. Navrch muži nosili krátku halenú širicu alebo dlhú halenú klaničia s hazuchou, čo je vlastne ten zadný dlhý obdĺžníkový viemec, kde je veľmi archaický spôsob ozdoby, a to je tmavý do sukna tkaná tmavá vlna a roztrihané a zakrútené a navostko zakrútené tzv. Slíšky. Na hlavu zime nosili homolovitú baranicu a na sviatočné príležitosti mali klobúk. Väčšinou chodili prosto vlasy.